Louder. Louder. Ahoj Laura, ja som Robert. Ja som Dorian. Čo robím? Sedím sa už poznáš veľa rokov. On nevie koľka presne, tak sa teraz si chcel schovať. Ja, do dúfam, že ma tu nenájde. Čiže pražiem ti veľa šťastia. Veľa zdravia, veľa lásky, Veľa alkoholu. sexu. Veľa pekných zažitkov. Laura, ja ti takisto prajem veľa úspechov na olympiáde, na ktorú som ťa prihlásil, k čomu srdečne blahoželám. Olympiáda sa skladá z behu na 500 metrov s trojnohou predkou v rukách a musíš recitovať básničku od Jozefa Stisoviec nad Bebľavou, už nikdy neostane mladý a Anička je suka. Samozrejme od konca a so zaviezanými očami, v lese, v daždi a s hadmi v ústach. Samozrejme ešte k tebe bude pripnutý kočík plný hrablí, na nohách musíš mať lyže a robiť brušné tance. Kebyže mi náhodou neveríš, tak tuto mám naozajstná nefalšovaná, certifikovaná poukážka, je to čisto originál, made in TMB Tisovce nad Bebľavou. Ja ti velice gratulujem, Laura. Laura, ešte raz ti gratulujeme v hre v športe. Ktorý je veľmi populárny nielen doma a v zahraničí. Ale na celom svete. We We love you.